Rony? No? What? Papai? Ah, no. Op? Op? Au! Toma boli. Toma boli. Rony? Ano, tak. Ano. Ciebie szybę. Kde máš reťazku, Rony? No, kde je reťazka? Tam je. To je super reťazka. Ahoj, chod vyhať právo. Idem, no. Nechám ti ho tam, dobre? Ideme si točiť. Rony, hop. Je môj prst. Rony hop. Rony oj, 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 oj. Rony oj. To je krovičik. Rony, dilino. No, nevidím ťa. Aha, už ťa vidím. No, povedz niečo. Fešák. Čo robíš? Čo? Čo robí ten Damianko? Sám neplechu, pozor, nebuchni ho, ale... No, chce ísť na to vyleteť. Chod na Damiho. Chod na Damiho, hop. Rony.